Tak tu máme môjho obľúbeného 342-ročného krásavca. Obrovského. Je to tu udržiavané. Tuto je opekanisko. No teda posedenie plus opekanisko. Pokosená tráva. Je to taký ako keby vchod pod ten košatý dub. Dub je chránený strom, čiže má nárok na ošetrenie od odborníkov. Nestriha to tu len nejaký mičurin miestny, aj keď miestni sa tu teda o to celé starajú, vážia si ten strom. Niekto tu aj vymyslel básničku. Na kraji lesa stojí strom, veľký je ako dom. Stojí tam sám opustený, všade vôkol polia stromy, pod ním stôl, aj dve lávky, je to ako z rozprávky. Nie je to však ďaleko, uhadnite, čo je to. Takže vek stromu bol 325 rokov v roku 2007. Je to Rákociho dub, čiže Rákociho II. Františka, ktorý žil na prelome 18. a 17. storočia, čiže dávno, ale snažil som sa to tu hodiť zbežne do kalkulačky, že či sa mohol v tom roku teda skrývať so svojím vojskom pod týmto majestátnym dubom, ale keď si tie stovky rokov odrátam a vychádzam z týchto čísel, tak to moc nevychádza. Ten dub mal mať 26 rokov, ale až je to pravda, zdroje uvádzajú, že sú na to nejaké dokumenty, až je to teda pravda, že je to tento strom, tak zrejme odhadli zle vek, pretože tá doba, kedy žil Rákoci a kedy tu bojoval pri Trenčine, to sú tvrdé dáta, ktoré by som nespochybňoval, skôr teda ten odhad. Pozrieme sa tuto. Tak, tu je v lete asi najlepšie, určite lepšie ako na kúpalisku, to môžem potvrdiť. Už teraz, keď som vošiel do tohto tieňa pod strom z horúčavy, tak je tu perfektne. Je tu aj pôvodné posedenie, ktoré vyzerá tak kúlovo. Vidno tam zub času, aj také hrubé opracovanie, kde sa to ľubí. Tie konáre dubu sa ťahajú až po zem. Na niektorých miestach sa takmer dotýkajú, je to tak 30 cm od zeme. No a ten dub je obrovský. To akože, nedaj Boh, že by blesk do neho udrel a padol, boli by z neho nádherné foršne, nádherný konferenčný stolík alebo jedalenský stôl. Ale to už zase rozmýšľam ako majsterko domáci. Takže dub je majestátny, krásny, je pod ním príjemne. A či tu už bol Rákoci alebo nebol, to na jeho parádnosti neuberá. No a Rákociho dub, prečo je Rákociho a prečo ma zaujíma troška viac ako ostatné stromy? Je to pekný strom, ale není jediný, sú aj iné pekné stromy chránené, stromy roka vyhlásené, čiže stromy majú na to aj doklad, že sú krásne alebo výnimočné. Tento strom tiež bol prihlásený do stromu roka, ale z mne nepochopiteľných dôvodov to nevyhral. No ale vrátim sa k tomu, že prečo zaujíma mňa. Je to preto teda, že v tej poslednej Rákociho bitke, čo bola mimochodom najvýznamnejšia vojenská bitka tuto na západnom Slovensku a v okolí Trenčína, tak bola to vlastne bitka medzi povstalcami a cisárskym vojskom, čiže medzi Kúrucmi a Labancami, kde sa dá povedať teoreticky, že tu s ním bol aj Janošik, ktorý bol zapísaný v listinách, že sa zúčastnil tej bitky. Takže oni sem prišli z juhu, po pováži od Beckova cez Leopoldov. Tam sa im nepodarilo dobiť Leopoldovskú pevnosť, takže
Pravdepodobne sa tuto zložil Rakoci aj s vojskom, aj s Janošíkom a robili tu nejaké plány, ako sa vydajú stadiaľto pár kilometrov na západ pri Hamre, malú dedinku pri Trenčíne. Je to trenčianska turná odbočka do Hamrov, kde bežne človek neodbáča, kým tu nebýva v okolí, alebo kým to nepotrebuje. A teda asi tú svoju poslednú významnú bitku povstaleckú, prehratú s Janošíkom plánovali tu. Tie plány neboli teda boh vie aké, pretože to pre nich zle dopadlo. Neviem, či tu pod tým dubom teda moc vínečka popili pri tých plánoch, alebo nedávali škole pozor, ale nevyšlo im to. Do tých Hamrov by som sa znova rád vrátil najbližšie a možno tam by sme si ukázali, aký je tam ten terén a kde František Rákóczi aj s Janošíkom a 15 000-ovým vojskom to nezvládli. A prečo to nezvládli?